Toto je naše druhé ubytovanie. Tu máme obývačku. Strašne veľký televízor. Obývačka. Tu je kuchyňa. Tu máme spálňu. Parádnu posteľ. Box springovú, vysokú. S telkou ďalšou. Veľký balkón. Tu je kúpeľňa. Perfektná. Cena je 28 € na noc. Dobré ráno. Deň koľko? Tretí. Deň tretí. Ideme na Červené Stene. To je asi pol hodinu od mesta Pale. Je tam krásna ferata. A aj som si písal s takými sprievodcami, ktorí tam vodia začiatočníkov. Ale chceli 100 € za nás dvoch za prejdenie tej Via Ferraty a za požičanie setu. To sa mi zdalo trochu veľa. No nič, ideme to každopádne pozrieť a uvidíme, že či v budúcnosti by sme to zvládli aj sami, keby sme si buď kúpili alebo prenajali ferratové sety. Ahoj, poď sem. Ako sa ti voláš? Čo ty, aký si krásny. Si udýšťaný, si bežal za mnou. Jaký si ty krásny. Áno. Áno. Kde máš pána? Kde máš pána? Tak z dvora vybehol. Kako sa zoveš? Nepovie, ale jaký je krásny. Poď sem. Ideš? Poď, ideš bežať? Konečne je Feldička v svojom živle. Makadánsky put. Na toto sme ju sem brali, aby išla po takýchto cestičkách. Na, voda. No keď sa chcete v Bosne na nejaké dobré miesto dostať, tak jedine takouto cestou. Tak sme si užili skratku a dostali sme sa do dediny. Pretože horšie je, že je asfaltová cesta, ale naša navigácia nás dala skratkou, aby Felda si vyskúšala šotolinové cesty a teraz sa napájame na asfalt zase. Nie na dobrú navigáciu. Mapy.cz. Prekažka na ceste. Pohybujúce sa ovce. Serus ovaca. Kako ste? Dobro? Dobro. Už sme v cíli. Dobre. No tu sme na chate. To je východiskový bod na feratu a ideme teraz pozrieť z vrchu na feratu, že či by sme to v podstate v skutočnosti aj dali alebo nie. Je tam taká možnosť pozrieť sa z hora. Seš dobrá. Ale fučí. Si zúrivý reportér. Tam je mostík, po ktorom sa ide, keď ideš feratu. Hore je vrchol, koniec feraty. No čo, pekný výhľad? Prešla by si tade? No, tipni si nadmorskú výšku. 1430. 1423. Nadmorská vysina. Ovo je nešto neverovatno.
Ferata je parádna, sú tam dva mosty nad sebou, však videli ste na videu. Akurát sranda je to, že sme boli hore a jediní, čo prišli medzi tým cez Feratu hore, boli Slováci zo Žiliny. A dlho sme sa rozprávali a hovorili, že to je dosť ťažká ferata, takže necháme to tak tento raz a keď tak si vyskúšame prvú feratu na Slovensku, nejakú ľahšiu, pravdepodobne v slovenskom raji. Serus, koň! Serus! Kako si, kako? Máš malého lapaja. Hej, volá čo našiel, volá ke mlieko. Ide. Balkan Boys. Traktor obyčajný. Balkan Boys. Trieska na sporiti. We are Balkan Boys. Ja pripadám si, že chodíme po dvojoch. Každému do dvora. Také úzke cestičky. Tak, zase šotolinka. Ako má byť posne? Ku každému peknému miestu musíš prejsť niekoľko kilometrov po šotoline. No, cesta sa nám zhoršila. Kurňa. We are Balkan Boys. Balkan Boys. We are Balkan Boys. Ideme na Skakavac, to je najkrajší vodopád pri Sarajeve. To bol stupak. To bol to. Prestávočka. Takže tuto dole. T2 je naša značka. No som zvedavý, koľko budete z vody. Tam ideme, tam. No čo, dobrý je? Komu hovoríš? Dobrý je? Skakavac pri Sarajeve. Dobrá turička. Prídeš na parkovisko, odparkuješ auto, kde je najviac aut a ideš a za hodinku si po značke T2 hore nad vodopádom. Štvrtý deň ideme
na Trebevič, to je kopec nad Sarajevom, kde má konečnú stanicu lanovka priamo zo Sarajeva. Sú tam pekné výhľady a popozeráme, čo tam je ešte, a malo by tam byť aj bobová dráha, čo sa išli olympijské hry, taká stará, ničená, ale je to zaujímavé, tak si to pozrieme a potom pôjdeme do Sarajeva. Zaparkovali sme na parkovisku za Chytnom dole a ideme na žičaru, lanovku. Tak po jednotke treba ísť hore na konečnú lanovky. Lanovka. Ty si bobistka. Teda ty frníš. No toto je to klizište, teda zosúv pôdy, lebo tu sa buduje a toto je časť Republika Srbska a dole pod ním je Bosna a Hercegovina, federácia, a nemôžu sa dohodnúť. Oni tu budujú, ale všetko sa to rinie na Sarajevo, na bosniansku časť. Kde sme to jedli? Tu sme jedli. Nie, to sme len na zakúsky boli. Polievka a ja mám... Turec. Som zvedavý. S
Hraškovej bola nakoniec Fazulová, ale bolo tam dobré mäsko, telacie. No, Ale to však dobré, alebo nie? dobrá bola, ale mala byť horúca. Že horúca. No, dobre. Takže. To moje bolo dobre. No, dáme si baklavku, teda ja už som ho koštoval. Ja ešte nie. Je to fantastické, toto je raj, baklava a chlpač. Ten neviem, ak sa volá, ale je to chlpač. No ako? Dobre. Dobre, to dobré na 3. Baklava je na jednotku. Tak ani nie po roku sme znovu v Bielašnici. Lebo tuto dole sme neboli. Išli sme len hornou cestou. Serus. Cesta z Bielašnice do Fočí krížom. Taká poza bučky, ale dobrá. Zelengora. Je to tu? Tu sa mi to velice páči. Dobré miesto.